Preto, viete, nie je dobré čítať rozprávky, kde sa čaruje a kde sa robia takéto magické veci, pretože jednoducho človek sa vlastne stretáva už v tom čítaní s okultizmom. Proste ja varujem vás, deti, aby ste nečítali tie rozprávky o bosorkách, o všelijakých čarodeníkoch, černokňažníkoch a ja neviem, čo všetko. Harry Potter napríklad. Varujte sa. Varujte sa Harry Pottera a týchto kníh. To je vyloženie veštecká kniha, čarodenícka. To je okultný duch za tým a to vás môže otráviť. Prečo? Prečo sa toho máte varovať? Pretože lebo to je duch čarodejstva a vy sa môžete týmto čarodejstvom niekde otráviť. Nechcem hovoriť príklad, ja som ako dieťa veľmi miloval rozprávky a aj takéto. Proste ja som, nebola rozprávka, ktorú by som ja nebol poznal ako dieťa. Ale musím vám povedať, že práve preto to som bol tak otvorený pre tieto veci, lebo ja som vlastne sa otvoril tomu duchu okultizmu a praktizoval som to už ako dieťa a tak ďalej. A bolo to veľmi nebezpečné, pretože som niekedy dostal sa aj do takého pokušenia, aby som teraz urobil nejaké zaklínadlo alebo nejaké čary a tak ďalej. Nebudem to rozvíjať. Teda som sa otvoril tomu duchu čarodejstva práve cez tieto rozprávky a čítania týchto príbehov a vlastne prichádzali určité pokusy do mojho detského života, kde som vlastne určitým spôsobom to čarodejstvo ako keby začal uplatňovať. Nechcem sa do toho vnárať, hovorím, len aby ste rozumeli. No a potom je v zjavení Jánovej, myslím, že posledná kapitola je to, môžem sa na to pozrieť, čo hovorí Božie slovo o čarodejstve. Ale bojazlivým a neverným a ohavným a vrahom a smilníkom a čarodejníkom a modlárom a všetkým lhárom bude ich diel v jazere, ktoré horí ohňom a sírou, čo je druhá smrť. To znamená, že kto sa otvorí tomuto čarodejníckému duchu, vlastne stráca spasenie. Takže že veľmi je nebezpečné, aby deti sa nainfikovali týmto duchom Harry Pottera a ja neviem čo všetko, lebo za tým stojí duch čarodejstva, duch mágie a to sú veľmi vážne veci. Ak chcete, poviem vám aj taký príbeh, ktorý som mal ohľade bielej a takej čiernej mágii ohľade jedného dieťatka, dievčatka. Raz mi telefonuje istá osoba z nejakej časti Slovenska a taká rozčúlená, keď som zodvihol telefon, tak nie že rozčúlená, taká rozjatrená bola a hovorí, povedz mi brat Barkovci, alebo pán Barkovci, už si nepamätám, ako ma oslovila, že nie to Božieho muža, nie to Božieho služobníka, ktorý by už vedel pomôcť na tomto svete, že už nie to Božích sluhov. Hovorím, povedzte, o čo sa jedná, ja neviem, o čo proste obviňujete alebo napádate a nepoviete, o čo sa jedná. A ona hovorí, sme veľmi zranení, veľmi sme utrápení, lebo chodíme hore dole, hovoria, jedni hovoria, že sú Boží služobníci, druhí hovoria, že sú Boží služobníci a proste nikto nám nevie pomôcť. A hovorím, tak mi už konečne povedzte, čom potrebujete pomôcť. A hovorí, že majú 12-ročné dievčatko, ktorému sa zjavujú bieli anjeli aj čierni anjeli. A už od narodenia. A že pán farár povedal, že to je veľké obdarovanie, že to je veľká prednosť, že to tie deti, keď už niečo takéto už v detstve môžu prežívať, že vidia bielých anjelov, čiernych, že on ešte takú danosť nemal a že to je veľký dar od Boha, tu povedal pán farár tejto rodine. Lenže, čo sa stalo? Dieťa malo 12 rokov
A naraz sa jej tí čierni anjeli postavili do brány, školskej brány a nepustili ju do školy. Pol roka to dieťa nemohlo ísť proste do tej školy. A tak sme potom hľadali pomoc. A tieto veci sú veľce reálne na to, aby tieto veci boli odhalené. A boli odhalené, Pán Ježiš mi ukázal, pretože oni chceli len tých zlých anielov sa zbaviť a tých dobrých sa nechceli zbaviť, tak som povedal, že aj jedni sú čerti, aj druhí sú čerti. No tak to rozčúlilo tých rodičov a nechceli, nedovolili, aby dieťa bolo oslobodené od tých bielých anielov. A mne Duch Svätý veľmi jasne povedal, že to sú padlí anieli. No a potom som žiadali odo mňa, aby som potvrdil z písma, že ako ja to dokladujem, že aj tí bieli anjeli sú zlí anjeli. No a to jednoducho som ja nemal možnosť žiadnym spôsobom to dokázať, len s písmom. A naraz Duch Svätý mi priniesol tú myšlienku a hovorí, Alexander, všimni si, že vždy tí anjeli, ktorých som ja poslal, ktorých Boh poslal ako svojich, tak vždycky proste tí anjeli, prvé slovo, keď oslovili človeka, bolo to, že neboj sa. A že bez toho vôbec od Boha neboli poslaní anjeli. Teda keď anjel prišiel k Danielovi, povedal mu, neboj sa, Daniel. Prvé slovo bolo neboj sa a druhé bolo Daniel. Hej? A potom, keď čítame v Zachariášovi, neboj sa Zachariášu. Keď čítame o Márii, neboj sa Mária. Keď čítame o Jozefovi, že sa mu zjavil vo sne anjel, neboj sa Jozef. Keď čítame o Pavlovi, keď mala teda troskotala tá loď a zjavil sa mu anjel, sám Pavel vydáva svedectvo, že anjel mu prehovoril a hovorí, neboj sa Pavle. Rozumiete, teda vždycky, keď bol od Boha nepadnutý anjel, ale Bohom poslaný anjel, to prvé slovo vždycky povedal, neboj sa. Ja som si to nikdy nevšimol v písme, až keď v tej chvíli mi Duch Svätý toto zjavil. A tak im hovorím, viete, čo je dôkaz toho, že to sú aj tí bieli, sú padlí anjeli, čo trápia to vaše dieťa? Že teraz sa opýtame vášho dieťaťa, či voľakedy aspoň raz v živote tomu dieťaťu povedal ten bielý anjel, že neboj sa. A tak som sa pýtal toho dievčatka, povedz pravde, vydaj svedectvo, či si vieš spomenúť na to, že keď si mala kontakty a hrala si sa s tým anjelom, ti povedal, že neboj sa a povedal tvoje meno. Rozmýšľalo dievčatko, hovorí, ujo, nikdy mi nepovedali. No hovorím, vidíte rodičia a takto. No a taká bola veľká milosť Božia, že naraz dieťa hovorí, a že aj teraz tu sedia, teraz tu sú a tu sedia a tak ďalej, viete? A hovorím, ja nevidím nič, ja nevidím nikoho, ale mene Pána Ježiša Krista prikazujem všetkým týmto proste prevráteným veciam, aby odišli a prikazujem im, aby sa už nikdy nevrátili k tomuto dievčatku. Dievčatko som viedol k tomu, aby prijalo Pána Ježiša Krista a za svojho Pána a Spasiteľa dieťa bolo oslobodené a môžem vám povedať, že na ten budúci týždeň, lebo toto bolo koncom týždňa, na ten budúci týždeň išla do školy bez problémov, už jej nikto nestal v ceste. A bola dokonale oslobodená. Takže to nie sú, rozumiete, to nie sú nejaké výmysly alebo nejaké domysly. Nie je tomu dávno, som sa modlil s jednou osobou a hovorí mi tá mladá dievčina, bolo to v jednej inej krajine ako na Slovensku, a hovorí mi, po shromaždení prišla mladá dievčina a hovorí, že Alexander, ja mám veľmi vážny problém. A hovorím, a aký je tvoj problém? A ona hovorí, predstav si, že hockedy to príde na mňa, odpadnem
A nielen, že odpadnem, ale som 2 až 3 dní v kóme. A ľudia, lekári nedokážu zistiť, že z čoho. Modlil som sa v duchu a spýtal som sa tohoto dievčatka. Tam bol prítomný aj Palko, môže vám to potvrdiť, že opýtal som sa ho. Prosím ťa, a nebola si médium pre nejakého čarodejníka? Vypleštila na mňa oči a hovorí, áno, bola som. Tak hovorím, Tomáš, to. Chceš byť oslobodená? Ľutuješ, že si sa pre tieto veci otvorila. Vyznala to proste ako hriech, oddelila sa mene Pána Ježiša Krista od toho a mene Ježiša Krista bola v tej chvíli oslobodená a to dievča je slobodné. To sú veľmi vážne veci. Teda preto Boh ma vyviedol z tých vecí, viete, proste poznal som tie hlbiny satanové ako dieťa a očistil ma od tých vecí a teraz jednoducho Pán Ježiš ma používa k tomu, aby mnohí ľudia boli aj v tejto oblasti očistení a oslobodení. To tiež odvolávam sa na Palka, bol prítomný, keď v nejakej inej zase krajine, keď som skončil kázanie, postavili sa zástup ľudí, proste, že chcú modlitbu. A naraz medzi tými ľuďmi bol plechový muž, tak sme ho nazvali s Palkom. Že to proste mali ste dojem, keď ste sa na ňo dívali, že on je z plechu. To neviem vám vysvetliť ako, ale to proste taký mal obraz proste z fyzomóniu a držanie tela, ako keby bol celý z plechu. Ja som okamžite ho nazval plechový muž. A Pálko hovorí, že to úplne sedí, že to je fakt plechový muž. A hovoril mi a ja ten jazyk rozumiem, dobre rozumiem, ale ja som mu nič nerozumel. Hovoril mi ten svoj stav a chcel, aby som sa za ňo modlil. A ja som z celého toho pochopil len jednu vec, že ten človek je poviazaný a že potrebuje mene Pána Ježiša Krista oslobodenie. A keď si on tam dohovoril svoje a nič som mu nerozumel, a hovorím, to je všetko? Že to, dobre, hovorím. Tak, a potom mene Pána Ježiša som sa postavil voči tej moci temná, naraz ten plechový obraz, ako keby z neho spadol, proste to vám neviem povedať, to neviem, ako by si to ty, Pálko, kde si, nevidím ťa. Prosím? Ja aj hore sa modlia s niekým, dobre. Tak proste on jednoducho pred našimi očami, jednoducho ako keby ten plechový obraz spadol, to bol duchovný plechový obraz, spadol dole z toho človeka a v tej chvíli bol oslobodený a začal dvíhať ruky a začal chváliť Pána a skákať. A od tej chvíli už som mu všetko rozumel, dovtedy sa mu nedalo nič rozumieť a od tej chvíli všetko bolo zreteľné, bol oslobodený a spadol z neho ten plechový obraz. To sú zaujímavé veci, ale ja som sa s tým nikde v žiadnej literatúre ani nestretol, ale proste Boh ma viedol v tom a dal takéto víťazstvo. Preto sa chránte. Chránte sa akéhokoľvek druhu okultizmu. Nečítajte horoskopy, nechoďte k veštkyni, nechoďte k človeku, ktorý s virgulou alebo s nejakými takýmito vecami narába. Proste dôverujte Pánu Ježišovi, milujte Pána. Ja ho milujem z celého srdca. Ani môj život mi nie je taký milý, ako mi je milý a drahý Pán Ježiš Kristus a slúžim mu s radosťou. Nebojím sa, nemám strach, proste jednoducho pán ma používa aj v tejto službe, aby som slúžil ľuďom k oslobodeniu. A mnohokrát pred mojimi očami vidím v tom momente zázrak, ale to sa všetko nedá pamätať, to sú kvanta skúsenosti, to je také množstvo, že mnohokrát Pálko mi pripomenie, že Bračanko, spomínaš si to a to? Hovorím, Pálko, žiaľ, nespomínam. A ako si to mohol zabudnúť?
Hovorím, no pripomeň mi niečo. No hovorím, už sa mi to oživuje. Jednoducho, za to hovorím, že to je také kvantum, že keď si to človek nezapíše, tak zo pár tých nejakých vecí mi utkvie v pamäti, ale ostatné, všetko padá do takého zabudnutia, pretože myslím si, že ani to nie je až tak dôležité. Dôležité je, že tí ľudia sú oslobodení a uzdravení.